Je tu nový týždeň a vy počúvate Náskok. Marketingový podcast, kde si zhrnieme to najpodstatnejšie z kampaní, nástrojov, AI trendov a dátového sveta. Buď v obraze a získaj potrebný náskok. Novinové vydavateľstvá očakávajú pokles online návštevnosti z vyhľadávačov o 43% do roku 2029 kvôli prechodu na AI riadené odpovedajúce systémy. Hlavnou príčinou sú AI overviews, ktoré sa zobrazujú v desatine amerických výsledkov vyhľadávania a znižujú počet kliknutí. Apple a Google uzavreli viacročné partnerstvo, ktoré poháňa dlho očakávaný upgrade Siri, ktorý sa má spustiť neskôr tento rok. Vylepšená Siri bude poháňaná technológiou Gemini a zmení sa na skutočný AI vyhľadávací systém, čo pravdepodobne ovplyvní spôsob, ako milióny iOS používateľov hľadajú informácie a komunikujú s vyhľadávaním. Analýza viac ako 100 000 webových stránok odhalila, že Core Web Vitals nefungujú ako konkurenčná výhoda v AI vyhľadávaní, ale ako ochranný mechanizmus. Zlepšenie nad rámec základných limitov automaticky nezvyšuje viditeľnosť v AI systémoch. Existuje však slabá negatívna korelácia. Stránky s extrémne slabým výkonom majú výrazne nižšiu AI viditeľnosť kvôli horším signálom používateľského správania. Google oznámil nové AI funkcie pre maloobchodníkov. Hlavnou novinkou je Gemini Enterprise for Customer Experience, ktorý umožňuje retailerom vytvárať vlastných AI agentov pre konverzačné nakupovanie namiesto tradičného vyhľadávania kľúčových slov. Testujú sa nové reklamné formáty v AI mode, vrátane Direct Offers pre ponúkanie zliav v AI chatoch. Tieto nástroje majú pomôcť značkám prispôsobiť sa meniacemu sa správaniu spotrebiteľov v ére AI asistovaného obchodu. Google predstavil Personal Intelligence pre aplikáciu Gemini ako beta verziu pre predplatiteľov AI Pro a Ultra v Spojených štátoch. Táto funkcia umožňuje poskytovať personalizované odpovede prepojením údajov z Google Search, Gmail, Photos a YouTube histórie. Na rozdiel od predchádzajúcich verzií dokáže Gemini 3 analyzovať údaje naprieč platformami a poskytovať proaktívne poznatky. Funkcia je predvolene vypnutá. Používatelia si môžu vybrať, ktoré aplikácie pripoja. Google Ads zaviedol novú možnosť v Location Manager v rámci Google Ads, ktorá umožňuje Google automaticky používať obrázky v reklamách prepojených s firemným umiestnením. Táto funkcia môže pridať do reklám kreatívne materiály, ktoré inzerent nenahral ani neschválil, čo predstavuje riziko pre značky s prísnymi kreatívnymi smernicami, regulované odvetvia alebo franšízové modely. Instagram spustil funkciu Your Algorithm pre všetkých anglicky hovoriacich používateľov, ktorá umožňuje manuálne ovládanie algoritmu v Reels sekcii. Používatelia môžu pridávať a odoberať témy záujmu vo svojom profile a v roku 2026 si budú môcť vybrať 3 hlavné záujmy. Google testuje novú funkciu pre rýchlejšie spustenie Google Ads účtov a vytvorenie reklám. Táto možnosť kombinuje vytvorenie účtu s predkonfigurovanou kampaňou, čím skracuje čas potrebný na spustenie a znižuje riziko, že inzerenti prerušia proces pred finálnym nastavením. Funkcia je súčasťou stratégie zjednodušovania onboardingu smerom k automatizácii. Hoci rýchlejší setup pomáha novým inzerentom, môže obmedziť počiatočnú kontrolu nad štruktúrou kampane a nastaveniami. Google funkciu zatiaľ oficiálne neoznámil, čo naznačuje obmedzené testovanie alebo postupné zavádzanie. YouTube zavádza nové ochranné opatrenia pre tínedžerov s možnosťou pre rodičov kontrolovať čas strávený na platforme. Rodičia môžu nastaviť limity pre prezeranie YouTube Shorts, dokonca aj na 0 počas učenia alebo na 60 minút počas cestovania. Nový systém prihlásenia tiež umožňuje rodičom vytvárať účty pre deti s individuálnymi nastaveniami obsahu. Google zaviedol funkciu celkového rozpočtu pre search a shopping kampane, ktorá bola predtým dostupná len pre Performance Max. Marketéri môžu nastaviť celkový rozpočet na zvolené obdobie a Google automaticky optimalizuje výdavky tak, aby bol rozpočet plne využitý do konca kampane.
Funkcia je v otvorenej beta verzii a umožňuje marketérom sústrediť sa viac na stratégiu namiesto neustálych úprav rozpočtu. To je na dnes všetko. S ďalšou várkou online noviniek sme tu pre vás opäť o týždeň.